Takže, kľudový režim, mladý muž. A žiadne poskakovanie. No tak to je v mojom prípade úplne vylúčené. To ďalší, čo papluje? Dobrý. To tu rozdávali nejaké lisovlávky, že títo mladí sú teraz takí drzáci drzí? Ale nie, ja len vysvetľujem, že sa musím hýbať. Máme prvú tanečnú a frajerka ma zabije, ak s ňou nepôjdem. Alebo keby ste mi predpísali, že mám zápal pľúc, napríklad, že musím ležať doma. Čo? Ale veď máte vyvrtnutý členok a nohu v sádre. To musí frajerke bohate stačiť. Presne. Ale vy ju nepoznáte. Bude sa ma pýtať, že kde sa mi to stalo a keďže vie, že lozím, bude ma podozrievať, že som znova lozil a padol na skalách, aj keď som jej sľúbil, že na 100% loziť už nebudem. No. Takže vy chcete klamať frajerke a chcete, aby som klamal s vami? To je tá dnešná mládež. Klamstvo používate ako najlepší prostriedok, ako dosiahnuť svoje však. A čo takto sa zachovať ako muž a priznať si svoju chybu, niesť zodpovednosť za svoje činy, ha? Takže zápal plus nič? No dobre teda, tak sa jej priznám. Síce jej pokazím tanečnú, ale aspoň sa vyhnem tomu poskakovaniu. Lucia, pacient, parle. No, a inak ako tanečnú ja som nikdy neabsolvoval, hej, a teraz ký som doktorom. Vidíte? No. Počkajte, vy keď ste boli mladí, ste nikdy nemali tanečnú? Ja nikdy, veru. Potrebujem. Moja mama chodila. No dobre, vaša mama chodila, samozrejme, mali tanečnú, ale no, ja som nikdy na tanečnú nechodil. Nikdy som nemal na takéto blbé poskakovanie čas. Hej, alebo vy ste posluchli ani na čo? Učiť sa. Dovidenia. Dobrý. Ja som náhodou vôbec nebol bifloš. Ja som si normálne vypýtal od rodičov peniaze na tanečnú a potom sme všetko prepili s kamošmi v krčme. Ja aj tak, že ste klamstvo využili ako najúčinnejší prostriedok, ako dosiahnuť svoje, čo? Ale to je tá dnešná mládež, lebo vy ste boli anjeli. No tak si do mňa kopnite. Všetci si do mňa kopnite. Nech sa páči. Dobre, kopte do mňa. Kopnem si na budúce. Alebo sa spolu prihlásime na tanečnú, čo? Zhaňa vás Greta, na chvíľu, ak je to teda možné. Ja som tiež prepil všetky peniaze od rodičov. Áno.